12. ročník Dňa zdravotníckej školy v Michalovciach sa aj tentoraz konal na námestí Osloboditeľov. Účasť na ňom si nenechalo ujsť mnoho Michalovčanov, ale aj žiakov základných škôl. Predstavené im boli štúdijné odbory, praktická sestra, masér a farmaceutický laborant. V jednotlivých stánkoch žiaci pod vedením vyučujúcich merali krvný tlak, glykémiu, množstvo tuku, zisťovali krvnú skupinu a poskytli aj niekoľko druhov masáží. Ponúkame liečivé čaje, o ktorým ich vieme aj niečo porozprávať, na čo slúžia, a ponúkame im takisto aj sušenú levanduľu, ktorá je vlastne natrhaná z našej školskej záhrady. Harmančekový čaj a druhý zmes horských bylín, čiže vlastne harmančekový čaj to je čisto harmanček a vlastne tie zmes horských bylín, tam už je tých viacej čajov, ako napríklad šalvia, meta, medovka. Meriame cukor krvi, takže glykémiu a taktiež meriame krvný tlak a taktiež aj zistujeme krvnú skupinu. Ľudia sú s tým spokojní, dosť ľudí sa aj pri nás zastavuje a chcú si najmä merať tú krvnú skupinu a glykémiu. Ponúkame ľuďom masáže horných končatín, masáž chrbta, masáž krku, dolných končatín. V dnešnej dobe väčšina ľudí potrebuje premasírovať chrbát, lebo už je to veľmi stuhnuté. Niektorí sa ani veľmi o seba nestarajú, takže to treba premasírovať. Masérov je málo, takže sme radi, že môžeme pomôcť. Dosť ľudí prišlo aj na hornú končatinu, čo sme prekvapení z toho. V našom stánku prvej pomoci dneska ponúkame ukážky a základy prvej pomoci, ako zachrániť ľudský život. Ukazujeme vlastne KPR-ku, či už u dieťaťa alebo u dospelého človeka, ako ošetriť rany a čo robiť, keď sa dusí buď dieťa alebo dospelý človek. Prichádzajú ľudia, ktorí vedia zásady prvej pomoci, ale sú ľudia, ktorí nevedia, čiže my ich aj edukujeme a si to môžu aj vyskúšať na tých figurínach. Počas Dňa zdravotníckej školy bolo urobených 1545 odborných praktických výkonov.